Čo je prvá vec vo vašich plánoch? Tou prvou je podvod na občanoch. Čo budete robiť, som zvedavý. Tlačiť kaleráby do hlavy. Tak pán Kotleba, vaša rada nad zlato? Všetko je lepšie, ako ostať na to. Hodně vysoko míříš. No tak to je veru múdrosť dňa. Poďte sa sem postaviť na miesto mňa. Ako by ste upevnili justíciu? Amnestiu za korupciu. Ach Igor, bože, vy ste fakt kus bola. Ja viem, že nepostúpim do druhého kola. Prvá vec, čo spravíte, keď pôjdete na hrad zasadnúť, je... Kufroch doniesť peniaze, ale potom rýchle vypadnúť. Aký výsledok je pre vás decent? Harabín? 48%. Co to jako je? No nechcem vás tu podceňovať. Dovolím si zarepovať. Harabin tráluje. Ach, prečo tak všetkým kúruje? Harabin tráluje. Ach, prečo tak všetkým kúruje? Harabin tráluje. Stačí? Stačí, ja mám to dosť. Nestačí. Puste to celé.